Hipoklub Litovská Sianica. Pripraví sa Katarína Krišpinská, Lotario Lapas, po nej Okoš, Karmelo a Contessa. Samozrejme sme hovorili o kráse tohto areálu a poprosím zástupcu Makova Čierne, aby oznámil svojim jazdcom, že aby sa nepohybovali s koňmi vo vode a keď voda slúži ako prostredok, ktorý hladí unavené nohy koňa, nie je možné hladiť nohy v miestnom plážovom výpadisku. Sme srdečne radi, že to jazdci a vedúci pochopia a nebudú zneužívať krásu tohto areálu, ktorý zatiaľ slúži všetkým nám spokojnosti vás divákov a verím tomu, že aj jazdcov. Sami, ak si pamätáte, tento koník pred malou chvíľou nedokončil parku so svojou jazdkyňou. Miroslav Rojko presvedčil, že to musí tiež robiť okolo. Bola chýba, išiel na istotu, poskakal všetko, čo mu stálo.